Jak se cítíte, paní Vostálová, dneska? Dobre. Dobre, všetko je v poriadku? Áno, ale skúsime si... Povolieva túto vzadu, ale ja neviem, či to ohľadím, alebo čo... Dobre, to si pozrieme neskôr, počkajte. Mám tu ten váš moč. Božka, píšte tam tá farba. Áno. To je v rámci medzí, áno. Tie bielkoviny by sme si mali vyskúšať. A môžete písať. Áno. Vy trošku rada popíjate? Vôbec. Zaujímavé. Viete, ja tam... Božka, poďte sa na chvíľu. No. Jo. A skúste to, že či cítite ten... Nie? Necítite? Tak vy... A ani víno, nič? Tak, ale to sme ja veľmi... No, kedy ste včera popíjali? Čo ste včera tak okolo 10. večer? Nič. Nie, pán Dostal, ten zvyčaj. To vážne? No, tá žihlava robí zázraky. Božka, píšte, sú tam bakteriálne čisté. Áno. Bilirubín, trošku zvýšený. Počúvajte, ale som ja u lekára. To je 2,2 silván, ale ja v tom cítim aj pezinské. Nepili ste tak pred troma dňami nejaké pezinské? Zmesku. To není moje vaše moc. No tak to mne bolo dané ako váš moč. Ne, to není, ja som mal takto. Chcete si z toho aj vyniť? Ne. Môžete kľudne, to je v poriadku. Ne. Poďte sa, keď my ako doktori môžeme vytomožiť. Ne. Ale nehovorite mi, že ste to nikdy ešte neskúšali. Ne, ďakujem. Nie? Božka, vidíte, akých máme pacientov dneska? Vlastne. Fajnový, ne? Kedy? No včera som pil. Ja si musím dezinfikovať ústa teraz, viete? Idem skúšať váš cukor totiž to. Božka, poďte skúsiť. Je to tam, neviem presne. Zistíte tú 12? Tá 12 je tam. Nech sa páči, Božka. No a ešte niečo, pán doktor, ten štamprlík, keď niekedy ráno dám. Ten štamprlík, že to je pre nás len dobré, ten štamprlík. Ale je to dobré? Vidíte, že vy ste aj môjli. Koľko si včera dal tých pivečiek? Včera dve. Dve pivečiek. Neboli tri? Vy ste neboli na Štrbskom plese minule? Nejak nedávno? Ne. Ale niekedy ste tam boli? Bylo sem tam, ne. Vidíte? A vy ste sa v tom kúpali, alebo ste aspoň nohy namočili? Umývali sme sa v potoku každý deň. Ja som to, tam je Štrbské plese. Ale už to plese. Je velice... To nevadí, to Štrbské plese zanechala stopy. Skúsim teraz... V Turzovke sme sa v potoku umývali. Turzovka, píšte. Vy ste neboli v nejakom močarince, také, kde sú tie močiary, kde sú také tie zelené... Lopuchy, ale potom taký mech, ako močaristý machy, rybník. Lopuchy píšte. Ale ne tam v tém onem, v tém Štrbském plese. Ale zaujímavé, že je to... Ne, viete čo? My sme bývali ze Suchohradu. A tam za zahradou sme mali... A tam sme sa hodne ako umývali a kúpávali. A tam byli aj títo žabince, my sme ako po zahradzky. No a takže toto sme tam ako v tej vode sa ako kúpávali. Ovládajte tí žabince a koľko roku? Cítite to? Mhm. Je to zvláštne, má to takú ako...
Nič. Ty malinké zelené žabky. Ano, ano, no. Ano, ano, ano. Představte si, že po tolkých rokech je to dětstvo. Tak, když jsem chodil panu Kabinovi, jo, velmi čistý, beč moc. Ano, velmi čistý, jak mladý chlápec. A nechcete to ochutnat, fakt? Ale však, já nevím. Dajte si to ochutnat. Čo povíte na to? A tam je už něco vliaté do toho, ne? To znáte paní doktorku Vacvalovu? Z Pezinka?